Moje meno je Adam Štipák. Prišiel som vám povedať niečo o Dokry, o tom, ako môžete bežať Drupal v Dokry, prípadne akýkoľvek iný projekt. Čiže tak. Kto vie, že čo je Docker? Traja? 3,5? A kto používa Docker? Zas 3,5? Používam, pol nepoužívam? Dobre. V pohode. Viete, čo sú virtuálne mašiny? Niečo ako VirtualBox, Parallels, VMware a ďalšie tie cloudové také veci. Ak to používate napríklad VirtualBox? Bežne. A na vývoj? Super. Cez Vagrant? Dobre. Tak od dneska ešku prejdete na Docker. Že by to bol nejaký command, to je len také odporúčanie. Čo vlastne ten Docker je? Respektíve, čo vám umožňuje? Docker vám proste umožní zabaliť tú vašu aplikáciu. Sme na Drupale, takže Drupal, ja to budem volať Drupal appka, alebo len appka, so všetkými závislosťami do nejakého kontajnera. Tak ak máte Vagrant, tak toto bežíte v Docker kontajneri, respektíve uvažujete len kontajner. No a čo vám to prináša, vám poviem potom neskôr. Toto je proste poučka priamo z Docker stránky. Je tam vidieť na tom modrom, že tam dole je Debian, Busybox, čo sú nejaké základné image. Ja vám len to tak rýchlo poviem. Je tam, že add Emacs, add Apache a container. Tam je, a to druhé je len nejaký container. Čím je Docker iný od virtuálnych mašín? Vie to niekto, tí, ktorí ho používajú? Že ako sa to asi líši? Nie? Nevadí. Keď štartujete VirtualBox, to je to naľavo, alebo používate to niekde na serveroch produkčných, tú virtualizáciu, tak proste musíte, že OK, admin vytvor mi nejaký nový virtuál, ja tam budem bežať svoj Drupal projekt a ten admin musí prísť a na nejakom LXC tam niekde vyklikať v termináli napísať, že vytvorený celý virtuál. No, Docker je v tomto iný, lebo pre tie virtuály totiž to potrebujete ten hosťovský operačný systém, čo je ten váš server, povedzme, tam máte Debian, Red Hat, to je jedno. Potrebujete hypervisor, čo je vlastne, čo manažuje tie virtuálne stroje. Potom je tam ten guest OS, čo je plne funkčný a plný systém. To je toto tu. A až potom máte nejaké vaše bin lips, to oni volajú. Až potom máte tie vaše zdrojáky a celú tú aplikáciu. Čiže dosť veľa layerov je tam. A neviem, kto máte server s viac ako 4 virtuálmi. Normálne, že si za neho platíte, tak vás to vyjde, už keď chcete viac, tak vás to vyjde na veľa peňazí. A je to také netekuté, že neviete si to manažovať, ako chcete a podobne. Docker je v tomto iný, lebo Docker vlastne má len ten operačný systém hosťovský, Docker Engine, a nad tým sú už len tie LightView kontajnery, ľahké kontajnery, ktoré... No, v čom sa to líši, je to, že, ako som hovoril, ten Guest OS je plnohodnotný systém so všetkým, čo má Docker, zoberie kontajner, alebo zoberie ten base systém, čo je napríklad Debian, a všetky resources toho hosta bindne do toho kontajnera. Čiže máte tam plnú rámku, máte prístup k sieťovým interfejsom, všetkým. Proste, že nie je tam žiadne medzivrstvy, ktoré zbytočne vám vyťažujú ten systém. Je tam samozrejme nejaký overhead, ale ten je úplne malý a zanedbateľný oproti tým štandardným virtuálnym strojom. Je to jasné? Plus minus. Dobre. Docker má viac produktov. Ten základný, s čím sa asi stretnete, keď začnete riešiť Docker, je Docker Engine. To je vlastne celý ten engine, na ktorom tie kontajnery bežia. Zabezpečuje vlastne runtime tých kontajnerov, networkingy a podobné. Docker Compose je nástroj, kde ten veľmi rýchlo objavíte, keď sa začnete hrať s kontajnermi, lebo ten vám vlastne zostaví tú vašu appku tak, aby bežala, zostaví tie kontajnery. Hej, štandardný Drupal potrebuje minimálne nejakú databázu. Čo už je v tej Docker hantírke iná služba a beží to v inom kontajneri.
Že predstavte si, že máte dva kontajnery, tu vám beží Apache s PHP-kom, tu mi beží databáza a sú len zlinkované dokopy nejakou mágiou. Tu teraz nebudem popisovať, lebo to je také, to by sme tu boli na 2 dni. Čiže ten Docker Compose je niečo, čo vám to poskladá. Už od toho sa to volá Compose. Docker Machine je nástroj, ktorým viete robiť provisioning buď na lokálny stroj, alebo na vzdialené mašiny. To funguje tak, že vy máte lokálne na vašom vývojárskom, na nejakom vývojárskom stroji Docker klienta a ten Docker engine má tzv. API. Nie je to restové API, je to buď nejaký socket, alebo ešte tam je nejaká možnosť, ale väčšinou je to socket, alebo na nejakom porte si to otvoríte. Čiže vy, hovorí vám niečo šéf, alebo Ansible? Hej, super, tak to je niečo podobné ako Ansible. Myslím, Ansible je cez SSHčko, pokiaľ sa nemýlim. A Docker Machine si to robí cez svoje porty, ale vie to robiť aj cez SSHčko. A majú tam pripravené drivere na, potom vám ukážem, na strašne veľa služieb. Toto sú tri základné veci, ktoré pre ten vývoj, či už akože vo firme alebo samostatne, budete asi potrebovať na začiatku. Potom majú ďalšie iné produkty, ako sú Docker Swarm, ktorý vám rieši to, že máte nákladiak serverov a do toho Swarmu len poviete, OK, ja mám takéto servere, tam nainštalujete nejakých agentov a keď chcete bežať ten kontajner, tak je vám jedno, kde beží, len Swarm vám zabezpečí to, že ho niekde spustí na tom stroji. Hej, on vám akože zakrie tú vašu infraštruktúru proste jednotným akoby interfejsom. Docker Registry je v podstate niečo ako repozitár pre image tých kontajnerov. A hovorím ďalších veľa produktov. No, ten Docker Engine sa dá spustiť akože veľmi ľahko. Tu sú nejaké 4 komandy, ktoré sú len také exemplové. Keď napíšete Docker do terminálu, tak vám to vysype nápovedu ako štandardný nejaký Linuxový komand. Keď napíšete Docker run hello world, tak ten run je komand na spustenie kontajnera a hello world je názov imidžu. Niečo, ak máte Ubuntu image, Debian image a tak ďalej, tak toto je na spustenie imidžu. Keď máte čistý nejaký Docker, nejakú Docker inštaláciu u seba, čistý Docker install, nič, tak na vašom lokálnom stroji ten Hello World image nemáte. Keď tam napíšete toto, tak on sa bude snažiť hľadať na lokálnom stroji. Keď to tam nenájde, ide na... existuje taký oficiálny repozitory pre Docker kontajnery, čo je hub.docker.com. Tam sú rôzne image od základných systémov, ako je Busybox, Debian, Ubuntu, Red Hat, čo si len spomeniete. Potom sú tam image rovno nejakých služieb alebo APIek, ako sú MySQL, Apache s PHP-kom, len PHP-ko samotné, Memcache, Redis a všelijaké takéto veci, hej, ktoré potrebujete. To už je všetko pripravené, nemusíte si vy tie image kompilovať. On to proste stiahne, spustí. Čo sa stane s týmto komandom je, že stiahne si Hello World, ktorý neurobí nič iné, len do terminálu vysype, že toto je nejaký výstup z kontajnera. Môžeme si to ukázať. Tento otravný softík. Čiže keď ja napíšem Docker run hello world, tak tento message, ktorý ste tu videli, je priamo z kontajnera. Nie je z mojho stroja, spustil kontajner a ten kontajner vysypal nejaké echo. Nič viac to nerobí. Je to len na ukážku toho, ako čom vlastne ten kontajner asi je. Keď napíšete ten druhý komand, tak vám to spustí. Prepínač minus E je environment toho systému, čiže pod nejakým MySQL počiarkovník password nastaví heslo. Je to tam rúžovým, tak potom to nekopírujte do produkcie, alebo červeným teda. Minus minus name pomenuje ten kontajner. Normálne bežne za štandardné okolnosti, keď nedáte name, tak si vygeneruje nejaký hash toho kontajnera a pod tým to beží.
Minus D je, že to má odpojiť, čiže nemá to byť nejaké interaktívne. Ja vám to môžem ukázať. A MySQL je image MySQL. To už je asi jasné z toho predchádzajúceho príkladu. No a následne, keby som potom spustil, alebo to, potom to robím, spustil ten ďalší komand, ten štvrtý, tento tu, docker run minus p je bind portu, čiže prvý parameter, tá strana, ja si to vždy pamätám, že tá dvojbodky napravo je v kontajneri, tá naľavo je na hoste. Keď naštartujete kontajner, štandardný, napríklad ten Hello World, a ostal by vám bežať, tak sa na ňo nedostanete zvonku. To je kvôli bezpečnosti a tie kontajnery sú zvonku izolované, čiže žiadne porty nie sú otvorené, len to beží. Keď napíšem minus P8080 a ten Drupal image má otvorenú 80-ku, na ktorej beží Apache, tak tá prvá 80-ka znamená na hostovský systém 80 port, nabinduj 80 z toho kontajnera. No, tak. Čiže to prepojí. Tým pádom, keď napíšete, keď ste na Linuxe localhost nič, lebo to je 80-ka, tak sa dostane na ten kontajner, na ten Apache handler. Minus minus link je, ako som hovoril, potrebujete nejakú službu k tomu, aby ste ten web mohli bežať. A tá služba je to MySQL. Tu som si spustil predtým. Beží a potrebujem povedať kontajneru, že halo, ty vlastne nemáš databázu, ale databáza je tu. Tak ako píšete na hostingu localhost, tak určite ste tam niekedy písali napríklad na web supporte MariaDB 5.8 alebo 5.6 nejaký host. To je presne ten istý host, čo je tuto MySQL. To je len etc host, nejaký zápis. Image Drupal, respektíve tento parameter posledný je spustí mi Drupal. No a bežíte Drupal. Ten image Drupal urobí to, sme to pozerali, image Drupal urobí to, že použije nejaký PHP apačovský image, z ktorého vychádza. Sťahne vám Drupal, nastaví to PHP nejako, ako potrebuje. Rozbalí Drupal do kontajnera a spustí Apache v tom kontajneri. Pod tvár www.html je nainštalovaný ten Apache. Čiže čo by sa malo stať reálne, keď ja toto potom spravím, tak by mi to malo dať inštalátor Drupalu, ak sa nemýlim. No. Docker Compose. Ako som hovoril, ten Compose vám to zostaví tie služby, hej. Čiže vy za každým, keby ste chceli spustiť ten projekt, tak musíte ísť naštartovať tú databázu, potom naštartovať ten ďalší kontajner s appkou, až tedy vám to bude bežať. To, na toto rýchlo prišli chalani z Dockeru a iní, že toto je trošku taký, treba to takzvané obicyklovať, a urobili na to taký ten Compose nástroj, ktorému poviete v nejakom YAML file. To je štandardný YAML file, kde ja mám nejakú službu, ktorá sa volá app, tam má bežať ten Drupal a ešte mám ďalšiu službu MySQL, kde sa použije image a takisto vám to potom ukážem, kde sa použije image MySQL a nejak sa to setupne. To tam máte v repozitári a nemáte problém a nemusíte vypisovať nejakých x milión komandov. Docker Machine, ako som hovoril, je to na provisioning, čiže ako štandardne ten Docker beží client-server architektúra. Tie supportované drivery, o ktorých som hovoril, tých je veľa. Proste napíšete Docker Machine create driver AWS, čo je Amazon, dáte mu nejaké parametre, tie vaše tokeny z Amazonu. Koľko používate Amazon? AWS-ko. Nikto? Poznáte. Ale budete o čom celé jedna. OK. A vytvorím vám to mašinu na Amazone. Pritom píšete tie komandy z lokálneho stroja, nikde ste sa nepripali na nejaké SSH-čko, nešli ste do amazoniackého klikátka, povedali teraz mi spustí server. Toto to urobí za vás. Driver sú len o prepínaní tých služieb. Tak ako som hovoril, Oracle VirtualBox alebo Parallels. Keď chcete bežať Docker na Macu, doporučujem vám Parallels, ušetríte si s tým veľa what the fuck momentov. Aspoň na teraz. Takže týmto komandom by som na Macu vytvoril stroj, aby som mohol bežať ten Parallels Docker.
Super, no a teraz ako vám to môže pomôcť pri tom lokálnom vývoji? Určite sa vám stáva, alebo respektíve koľkým sa stalo také, že problém typu works on my machine, že mne to funguje a ďalším z týmu nie. Nikomu. Jednému. Alebo celému týmu najlepšie. Dobre. Koľko ste napríklad mali taký problém, že máte klienta a ten Drupal web mu už niekto predtým robil a má to takéto a takéto závislosti, ale vy máte, ja neviem, idete na 8 jednotke Drupale zo PHP 7, ale ten Drupal je starý a potrebuje PHP 5, 3, povedzme, 4. A vy si to nemôžete na vašom lokálnom stroji spustiť, lebo vám to nebude fungovať. Kvôli nejakým backkompatibility a tak. Koľko ste sa s týmto stretli? Super. Docker vám tiež prináša riešenie na toto. Takže v čom je to vlastne dobré, alebo v čom sme my to pochopili, že nám to veľmi pomôže pri vývoji. Nemusíte si takzvané zahltiť ten hostovský stroj nejakými PHPčkami, Apačmi, MySQLkami, všetkými tými toolmi, ktoré vám preto bežia. Predstavte si, že máte ísť robiť web, ktorý používa nielen tieto tri veci, ale má tam nejaké MongoDB, prípadne tam má ešte Memcache, prípadne tam má Elastic na nejaký search a podobne. Máte 7 toolov len v rámci nejakej aplikácie alebo webu. Typ works, problém typu works on my machine. Máte kolegu, máte distribuovaný tím. Jeden je v Košiciach, jeden v Bratislave. No a teraz čo, sadnete na RegioJet a pôjdete za ním, akože mu to vyriešiť. Môžete to tak skúsiť. Keď máte nejakú firmu alebo agentúru alebo tak, a menia sa vám ľudia, alebo prichádzajú noví ľudia, alebo tak, tak musíte vysvetliť, OK, toto je náš nejaký boilerplate, ktorý máme. A takto si choď a teraz 2 dni to nastavuj niekde, si svoj stroj, až potom bude ten človek produktívny, tak stratíte 2 dni. V nejakej 200-člennej firme to nie je nejaký problém. Problém je to v 5-člennej firme, kedy potrebujete do človeka, aby bol hneď produktívny. Takže on príde, pustí si nejaký Docker run, alebo Docker Compose up a celý projekt mu funguje. A môže robiť. A až potom dodatočne sa môže pýtať, že keď potrebuje niečo upraviť v tom environmente, v tých kontajneroch, tak potom si budete riešiť prečo a tak ďalej. A pomaličky sa to naučí, ale reálne vie rýchlo robiť akože s webom alebo upravovať veci. Eliminuje to environment inconsistencies. To je presne to, čo som hovoril. Pokiaľ sa s týmto stretnete a máte tá firma alebo vy proste vyvíjate a máte staré projekty, nové projekty a teraz čo urobíte, že teraz budete starý projekt migrovať niekde, akože cross-major verzie nejaké Drupalu, to tiež nie je nejaká sranda. Len kvôli zmene nejakého PHPka. No. Teraz vám ukážem nejaké demo, ako spustiť ten Drupal pomocou prvého spôsobu, to je ten Docker run, a potom pomocou toho Docker Compose, kde si to viete vyskladať z tých vecí. Ako som hovoril, tá poučka proste znie one service in one container. Hej, čiže keď si to predstavíte, tak best practice z Dockeru by to malo, ten Drupal by vám mal bežať tak, že beží Apache alebo nejaký HTTP server, pod tým je PHP, to je ďalší container a za tým PHPčkom je ešte databáza. To je akože minimum. Na tom hub docker.com je ten image. Tento aj spustím, len on má trošku také problémy, ale verím, že sa to časom vyrieši. Ktoré nie sú drupalovské, sú skôr akože prístupu toho, že teraz OK, všetci idú do kontajnerov, len to nie je len tak si hodiť apku do kontajnera. Teda je. Dáte na USBčko, hodíte do smeťaku. Dobre, tak poďme na ten prvý príklad. To je, ako som hovoril, je to vidieť, nie? Ale je to vlastne to, čo bolo v tej preske. Docker run, spustím tú databázu. To je hash toho kontajnera. Toto je len dlhanský hash, ale name má MySQL. Napíšem Docker PS, to máte niečo ako PS systémový, vypíše to bežiace kontajnery. Hej, čiže ten image MySQL tu beží a keď mám names, tak to je vlastne tento names je MySQL. Čiže tá MySQLka mi beží. Je to nejaká posledná, myslím, že nejaká 5.6 alebo 5.7.
Dobre, a teraz, keď spustím vlastne ten Docker, ten Drupal, tak tam není nič, len nalinkuj databázu, tu máš databázu a tuto je port. No, čo sa stalo, je, že to spustilo ten kontajner a dalo to, spustilo to Apache s foreground režimom, čiže ten Apache beží ako keby nie na pozadí, ale beží mi to proste, keď to killnem, tak zhodí aj celý ten kontajner. A teraz, čo sa stane, je, že na nejakom mojom hoste default si predstavte ako váš localhost. To je vlastne jedno default, je len na tú IP adresu nastavený. A je to tu, takže celé. Hej, funguje. Mám proste všetky služby, PHP-ko, Drupal nastavené tak, jak potrebujem. Môžeme to vyskúšať. Database name. Som tam žiadno nevybral, ale on nejako vytvorí. Verím tomu. User, ideme cez roota, zase toto nerobte v produkcii, heslo je tak, jak som povedal, root. Toto je ten host, localhost. Nemôžete tam dať localhost, ale musí tam byť to MySQL. A možno, že to aj bude fungovať. Verím tomu, išlo to. Super, takže niečo sa deje. Hej, už pozná to databázu, zrejme to funguje, nainštaluje. A ďalej už je to Drupal. Akože tam není moc čo špekulovať. No. Nejaké otázky? Na konci. Teraz mu toto len povypisujem. A je to tu, hej. Nič nejaké magické a netreba sa toho dokrúbať. Dobre, teraz čo sa stane? Ja keď ten kontajner vypnem, tak ako som hovoril, on je izolovaný. Čiže tým, že je izolovaný nie len čo sa týka portov, ale aj file storage a všetkého, tak čo sa stane, keď to vypnem, bude, že to za prvé akože spadne, že tam nič není, ale za druhé, keď to naštartujem znovu, tak on si myslí, že nie je. Čo, keď prídete na to, ako to ohendlovať, tak to nie je nejaký problém. Ale to musíte brať len, že je to kontajner akože by design, tak to je defaultne nastavené. Samozrejme, dá sa to vyriešiť. Ja vám hneď ukážem ako. No, toto sú vlastne tie Docker runy, s ktorými sme my začínali asi pred rokom a pol. A teraz idete a píšete si tony nejakých shellov, aby vám to celé pospúšťali. Potom prišiel, hovorím, ten Docker Compose. Zabijem to MySQL. Potom prišiel ten Docker Compose, ktorý vám toto zariadí a máte to pekne v konfigurácii niekde napísané. Hej, že mám tu takúto službu a tak ďalej. Čo som napísal, Docker kill je zabijem MySQL container, lebo ten beží na pozadí a removnem MySQL container, lebo ten Docker ho tam nechá a potom to trošku bodne. Lepšie ich je removovať rovno. Ale zase záleží od použitia. No. Čiže skúsime ten Docker Compose. A vyriešime rovno aj ten problém s tým persistovaním veci. Čiže ja tu mám nejakú štandardnú Drupal 8.1.1 target Z. Ten keď rozbalím, nie nič iné, len čistá instalácia Drupalu. Toto je projekt, ktorý vy chcete verzovať, čiže prípadne chcete verzovať len nejaké jeho subfoldre alebo tak. Docker Compose YAML. Lepšie? Super. Docker Compose YAML je tá konfiguračná vec. Čiže ako som hovoril, verzia 2 je len nejaké označenie toho Docker Compose fajlu, lebo oni si povedali, že teraz idú upgradeovať, tak musíte označiť Docker s verzión 2. Keď chcete jednotku, tak to tam neuvidíte, ale mení sa tá syntax aj to odsadzovanie potom, že čo a ako majú a kľúč hodnota ako majú. Čiže verzia 2, servisy tej apky, ako som hovoril, je nejaký Apache. Voláme to Apache, môžete to volať ako chcete, je to proste na vás, sú to nejaké vaše aliasy.
Použije sa image Drupal, to je to, čo som písal do toho ráno, že spustí ten Drupal. Nalinkuj mi MySQL, tomu sa potom vrátim. To je ten link MySQL. Otvor takéto porty, respektíve bindni port 80 na 80 do kontajnera. A volumes, toto je tá magia, kedy vy poviete, že OK, z toho foldera, kde som momentálne, bodka, ten Drupal 8.1.1 celý, ako je, mountni do var www.html v tom kontajneri. Hej, ten nápač beží štandardne var www.html. Toto je zakomentované, čiže toto tu vlastne nemusí byť. To sú len nejaké testy. Jasné. No, to je problém toho imidžu. Hej, že dá sa to urobiť aj tak, že nepotrebuješ tam codebase Drupalu, môžeš si ho tam kľudne nechať. Na tie volumy je to kvôli jednoduchosti. Mohol by som tam narvať lomeno sites, lomeno modules a 4 záznamy by som tam mal pre každý ten folder. Toto vieš urobiť, to není problém. Hej, kvôli jednoduchosti je to tam celé, lebo napríklad si chceš, ja viem, že sa to robiť nemá, ale chceš si v nejakom file priamo kóru, niečo niekde dumpnúť, alebo si tam chceš, neviem, niečo spraviť, tak sa k tomu nedostaneš. Musel by si ísť do toho kontajnera, čo je takto. A ten pôvodný image obsahuje celý Drupal? Na tej ceste var www.html. On nerobí nič iné, len môžeme si to potom pozrieť, prípadne na zastav. On ho targetzetko stiahne a rozbalí, to je celé. MySQL, image MySQL, environmenty nastaví. No, to je presne niečo také, jak si teraz pýtal, že ten image, keď je dobre urobený, tak to, čo potrebuješ konfigurovať, vieš konfigurovať cez environment, cez tieto nové premenné. Tie dá staviť do systému a ten tool, ktorý tam beží, si ich preberie. Hej, SMTPčko, keby si chcel, tak len nastavíš, keď je dobre urobený. Čo veľa tých kontajnerov není, akože. Takže dá sa to týmito cestami riešiť, dá sa to, veľa spôsobov je na to, záleží od toho použitia. Pardon. No a tu sú napríklad tie volumy, kde je example toho, že mám dva. Hej, začnem od toho druhého, čiže chcem tú databázu nejako nastaviť. Čiže tento MySQL conf, ktorý ja mám v projekte, mountní na etc MySQL conf dmysql cnf, dvojbodka.ro je read only. Nebude sa to neho zapisovať, len z neho čítaj. A tento MySQL data dir je. Viete, že MySQL ukladanuje ako var, lib, MySQL, tie svoje veci, tak toto bude ukladať do toho foldera, kde som, ono tam vytvorí a vlastne povie mu, že var, lib, MySQL v kontajneri, toto spoj. To je vlastne persistovanie tých, tá databáza nevie, že ukladá mimo, je to len na systémovej úrovni. Čiže takto jednoducho. A čo potom len musíte spraviť je Docker Compose, to je ten tool, app. Čo sa vlastne udeje, je, že tuto zbehnú nejaké logy. Tu je, toto modré je od MySQL kontajnera logy, toto je od Apache, teda od toho Drupal kontajnera. No, to sú proste logy, on vám to tu sype, niečo robí, naštartoval tú databázu, už je OK. Teraz v zásade, čo by sa malo stať, je, že vám ponúkne ten install. Hej, teraz to ešte není nejako zaujímavé, ale mohli ste si všimnúť, že tento MySQL data dir tam predtým nebol. Hej, on ho vytvorí za jazdy. Keď ho nemá, tak to začne proste vytvárať. No a keď pôjdeme ďalej, o nejaký krok, a začneme vymýšľať s tou databázou, a ja teraz poviem, že OK, tá databáza sa volá database, user je user, password je password. Ako som hovoril, je to prebraté dnu do toho kontajnera. Čiže ja keď to tam nastavím ten host, tak čo by sa malo diať je, že tuto on vytvoril database, on tú databázu vytvoril, ten image MySQL, ale je prázdna, proste nič tam není. A teraz Drupal začne tam sypať tabulky, čiže je jasné, že tie fajly, respektíve tie tabulky databáze sú, tým, že on má ten storage bindnutý von,
tak ich máte tu a keď to celé vypnete a zapnete znovu, tak použije toto tu. Čiže tým pádom viete, máte persistentné úložisko, či už databázových tabuliek, takisto si viete presne urobiť to, čo si sa pýtal, že nie celý Drupal core, aj so všetkým, ale len to, čo potrebuješ, tam môžeš mať. Aj to je taký fakt jednoduchý príklad, má to, keď pôjdete na dokumentáciu Dockeru, ja som sa tomu moc nechcel venovať, lebo tam je proste tony a tony prepínačov, kde pribúdajú prepínače, odbúdajú prepínače, lebo dosť rýchlo sa to vyvíja. Ale fakt je to niečo, na čo sme proste dlho čakali. Takže s tým VirtualBoxom napríklad takéto veci, tie kontajnery štartujete behom pár milisekúnd na Linuxoch. Na týchto iných systémoch je to pár sekúnd, do sekundy, akože, lebo to bežíte z virtuálne stroje. Kľudne vás zastavte a ja vám poviem, prečo to napríklad na Macu funguje tak a na Linuxoch je to natívne, lebo Linux. No. Takže to je vlastne ten compose file. Prečo by ste ho mali používať? Tak zase opäť, máte konzistentné environmenty. Keď niekto niečo zmení, vy si to len stiahnete, dáte možno rebuild nejakých tých kontajnerov, ktoré môžete mať per projekt a fungujete, máte jedna k jednej. Môžete používať tak, že OK, klient vám povie, máme hosting a beží tam toto a toto. Vy prídete, zostavíte si ten kontajner tak, ako potrebujete a máte jedna k jednej s hostingom, ktorý vám beží. Nestane sa vám to, že keď to tam dáte von, tak zrazu zobák, otáznik, nebude fungovať, shortagy alebo nejaké podobné takéto srandy. Môžete bežať rôzne projekty na jednom serveri, čo je pre ľudí, ktorí majú napríklad OK, máme jeden veľký server, jedno VPS-ko a nechceme pre každého klienta alebo pre každý projekt mať samostatný hosting. Každý projekt môže byť v čase posunutý, čiže jeden má, ako som hovoril, jedno PHP-ko, jedno MySQL-ko, druhú MySQL-ko, tu chcete využívať featurey, tu nechcete využívať featurey. Čiže zníži vám to náklady toho servera aj celého toho akože managementu. Tretia vec, presne kvôli tomu to napríklad nepotrebujete takých, že OK, my tam máme nejaké LXC-čka, kontajnery, niečo nám tam zapni, aby sme mohli bežať ďalší projekt. Vytvor nám nový stroj, nemusíte. Prídete na produkciu, toto celé sa tam skopíruje, zbuildujete, spustíte. To je v takom jednoduchom prípade, beží vám to. Čiže v jednom čase viete bežať rôzne projekty na rôznych verziách toolov, ktoré potrebujete. Exotické setupy, ako som hovoril, zase je to per projekt, čiže keď máte veľký projekt a potrebujete tam nejaký Apache Solr, Memcache, Elastic, XY, všelijakých fint, není problém. A beží vám to len v tom jednom. Nemáte zaúkaný server, nemáte zaúkaný lokálny stroj, máte to proste všetko čisté. Takže asi tak. Okolo toho, by the way, keď chcete switchnúť tie projekty, tak kľudne nás tuto, ja a tuto chalan ešte jeden, ktorý ja budem s ním, kľudne nás chyťte a môžete sa pýtať ďalej, akože čo chcete okolo toho Dockeru, my s tým robíme cca rok a pol na dennej báze od jednostránkových projektov po bežiace kontajnery, ja neviem, cca v 5 až 10-kách. Dá sa to využiať na rôzne finty, akože toto sú len také, že bežíme web, ale viete to bežať aj na pozadiach, na čo potrebujete. Alebo teda aj Docker školíme, takže kľudne stačí pingnúť a zodpovieme, prípadne sa môžeme nejako kľudne dohodnúť. Posledných 5 minút, tak vyšlo tak fajn. Nejaké questions? Neviem si predstaviť, že čo myslíš tým bezpečnosť. V zásade, čo mám ja osobne na svojej VPS-ke, je, že mám na hoste otvorené len 3 porty. 22, 80, 443, poviem len takýto príklad, aj firewallový, aby nám nenapadali z nejaký server. To je pustené, predtým mám kontajner Nginx, kontajner ako proxy a ten nerobí nič, len proxuje na
tri projekty mi tam bežia na rôznych portoch toho hostu. Ale tie porty sú len v rámci toho stroja, čiže zvonku je to zavreté. Čo sa týka akože kontajneru a bezpečnosti, ako neviem, čo si pod tým predstaviť, ako som hovoril. Keď kontajner ako taký naštartuješ, tak sa zvonku na neho nedostaneš cez nejaký port. To je by default, je to všetko zavreté. On má prístup, ale ty do neho nie. Musíš si to proste namontovať. Čiže máš to pekne, pekne prehľadné a vidíš, existuje tam taký príkaz napríklad, že keby si chcel, RPS, ako som hovoril, toto si vyťahnem napríklad toto. To je ten hash toho kontajnera, Docker Inspect. Vysype ti strašne veľa vecí, ako je to celé nastavené. Hej, čiže ty vieš tohto zistiť, na tomto napríklad fungujú nejaké monitorovacie tooly a tak podobne. Hej, neviem, keď máš konkrétnejšie, tak kľudne môžeme, potom neviem, že ešte čo viac s bezpečnosťou. Akože, takisto file systém to má oddelený, len povieš mu toto, s týmto chcem spojiť, inde sa nedostaneš. Niečo viac? Ešte raz? Compose file. Máme tu taký, neviem, či máme rekurziu. Akože, compose file čoho teraz? Drupal, akože drupalovského projektu? Alebo toto je jedno, hej? No, tak ten nemám, mám len tento. Ale tam není moc akože špekulovať. Myslím, že web element má taký. Ale nájdeš na webe tony, akože... no, tony. To zase je také, že si to musíš ako keby vyskladať. Hej, ale tu je to presne nejako tak, že tuto je to PHPko, ktoré beží z nejakého takejto adresy, takový IO je privátny repozitár pre tie image, čiže si ten image musí za to zase platiť a tak podobne. Toto je nejaký build node servisa, ktorá zase beží z nejakého node, hej, že tam je nainstalovaný node v tom image a môžete si do neho proste inštalovať také veci. Tu není moc akože čo vysvetľovať. Toto, ten Docker Compose, je v podstate len, vám to na pozadí prepisuje do takých parametrov, ako má Docker run. Hej, čiže keď ja vám ukážem... minus help, tých parametrov je tam akože požehnané. Hej, že... napríklad, čo by som povedal, nejaké DNS-ka si tu môže nastavať, entry point, env file, to je celý environment file. No a toto keby si mal písať, tak máš proste bashovské skripty, ktoré ti to nasetupujú. Docker Compose je presne toto urobené do toho YAML file pekného. Tam v zásade ten väčšinou použiješ ten image, ktorý chceš oficiálny. Hej, že ja napríklad bežím projekty, že snažím sa mať čo najmenej nejakých svojich customizovaných imidžov. Používam tie, ktoré sú oficiálne, Nginx FPM, PHP FPM a nejaká databáza. A Docker Compose sú len nastavené nejaké premenné tej databázy a podobne. Čiže ten Docker Compose viac slúži na taký ten personalizačný, akože už keď chceš per projekt si to setupovať. Neviem, či by som niečo púšťal von. Napríklad Sentry, neviem, či poznáte logovací stroj, teda takú logovacú službu. Oni majú že svoj image, ale musíš si urobiť databázu. Presne tak si musíš nalinkovať, ako to má Drupal. Lebo si môžeš vybrať MySQL, Postgre, XYZ. No a teraz oni ti nepovedia, že musíš ísť na tejto. Tak v tom kompóze si to proste zostaviš. Tak asi tak. No, to je v zásade len bashovský command. Čiže ty vieš, dá sa to viacerými spôsobmi, zase je to na takú dlhšiu debatu, ale môžeš to napísať, že Docker run povie, že tento command spustí a dáš mu parametre a on to spustí vo vnútri kontajnera. Alebo sa akože bindneš, alebo vôjdeš do toho kontajnera, napríklad nejakým len toto už je taká piplačka, skôr to už nie je také automatizačné. Docker exec niečo spustí, v tomto kontajneri minus IT je interaktívny mod a poviem mu, že spustí bash a som vo vnútri. Čiže tu už píšeš draž a podobne.
Dá sa to aj zvonku, dá sa to aj znútra. Záleží od toho, aké chceš, ako to chceš mať tú architektúru postavenú. Ešte raz. No, nie je jednoduchšie, ako tu napísať nejaký... Dáta, myslím, nemá usera, že neviem, ale môžeme to kľudne vyskúšiť. Ale asi VV data. A je to dobrá praktika, ktorá si učíka si pod VV data? Hovorím, že VV data štandardne na inštalácii, myslím, má nový login nastavený, čiže sa nevieš pod ním ani lognúť. To, že ti to Docker umožňuje, je vec druhá. Hej, ako my napríklad na projektoch, ktoré máme, vytvárame ešte ďalšieho usera, ktorý je úplne pomimo. Čiže nie je to ani VV data, ani nič, len povieš, bež Apache pod týmto userom, file setupneš pod týmto userom, pod tým istým, aby mal k tomu prístup a tak. Akože, na začiatku sa to riešilo okolo bezpečnosti, ale na druhú stranu zase to je tu veľmi mocný, ale keď nevieš ako, tak ťa to môže akože aj trošku ťa to potrápi. To už je na širšiu debatu, tiež sme si týmto prešli. Rýchle riešenie, no v zásade ti stačí len držať IDčka tých súborov a akože UID a GRUBID. A to, že niekto má to IDčko vedené, v jednom kontajneri máš to IDčko, dajme tomu, že tisícku, v jednom kontajneri to máš vedené pod nejakým VV data, v druhom, ktorý používa ten istý file, to máš tú tisícku vedenú pod nejakým iným, to proste na tom podstate nejako moc nezáleží, lebo tie IDčka sú rovnaké, hej. Čiže ty, keď používaš v tom kontajneri toho usera a máš to IDčko rovnaké, tak je to v pohode. Hovorím, že máš Linux? Na čom si to skúšal? No, tak to si môžem vysvetliť vonku, lebo to je tak na, že prečo to na Macu ide a nejde a ako to ide a ide. Za to hovorím, treba to robiť cez Parallels. Len tie sú zase platené. Takže asi tak. To je podľa mňa odo mňa všetko. Takže kľudne ma zastavte a môžete sa popýtať ešte nejaké ďalšie veci okolo toho, že ako to bežať a v čom je to dobre, v čom nie a tak ďalej. Tak dúfam, že dneska zahodíte Vagranda a prejdete na Docker.